Vážené pani poslankyne, páni poslanci, budeme pokračovať bodom číslo 8 až po 15, materiál predkladá prednosta Mestského úradu. Je to viac menej to, čo priniesla doba a novela zákona 369. Nech sa páči, pán prednosta. Takže v stručnosti niekoľko nasledujúcich bodov má súvis s novelizáciou zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení, konkrétne zákon číslo 70 z roku 2018 zbierky zákonov, ktorým sa predmetným zákonom o obecnom zriadení doplnil a novelizoval. Vlastne, aby sme dostali naše interné predpisy, smernice a normy do súladu s upraveným novelizovaným zákonom, je potrebné upraviť niekoľko vecí. Prvou smernicou, respektíve prvou normou je štatút mesta Giraltovce. Návrh štatútu ste dostali v elektronickej podobe. Vzhľadom k rozsahu tohto materiálu sme to neprefocovali. K tomu poviem len toľko, že stanovisko Mestskej rady, teda konkrétne Mestská rada, odporúča schváliť predložený návrh štatútu mesta Giraltovce. Je tam zakomponované niekoľko vecí, ku ktorým sa postupne dostaneme, keď sa budeme preluskávať rokovacím poriadkom a mestskými symbolmi a tak ďalej. Keď ste si to prezreli, nebudem polistovať, je toho naozaj dosť. Je to viac menej opísaný zákon 369, ktorý účinnosť nabudol 1. apríla 2018. V tomto využívame naozaj materiály Združenia miest a obcí Slovenska, ktorí nám zasielajú novelizované formuláre, respektíve upravené vzory, do ktorých my už zakomponúvávame naše konkrétne náležitosti. Nech sa páči tomuto. Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za schválenie štatútu mesta Giraltovce. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme štatút mesta Giraltovce. No tak, ako som VZN číslo 1 spomenul, že so štatútom súvisia nejaké náležitosti. Hneď prvou je všeobecne záväzné nariadenie mesta Giraltovce číslo 1 z roku 2019, respektíve jeho návrh, o zásadách hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Giraltovce. Tomu máte asi v materiáloch dôvodovej správe stanovisko finančnej komisie, ktorá odporúčila schváliť tento návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta. A taktiež stanovisko Mestskej rady je odporúča schváliť návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Giraltovce číslo 1/2019. Tento materiál sa už dostali písomne, takže nech sa páči, ak sú k nemu nejaké doplnky, návrhy, tak ako hovoril prednosta príslušných komisií, ako prešlo. Je to dopracovanie VZDN-ka, aby bolo v súlade s legislatívou. Ak nie sú dotazy, pripomienky, dám hlasovať, kto je za schválenie VZDN-ka číslo 1 o zásadách hospodárenia. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ak nekonštatujem, že schválili sme VZDN číslo 1 o zásadách hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Giraltovce. Ďalší návrh je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2019 o podmienkach používania symbolov mesta Giraltovce. Opäť je to súvis so štatútom, kde sa hovorí, že v osobitnom všeobecne záväznom nariadení mesta budeme mať schválené podmienky používania symbolov mesta Giraltovce. Taktiež materiál bol na Mestskej rade, dostali ste ho písomne. Symboly erb, vlajka a pečať. Sú nejaké dotazy? Ak nie, dám hlasovať, kto je za schválenie VZDN číslo 2 o podmienkach používania symbolov v meste. Ďakujem, niekto proti. Zdržal sa. Ak nekonštatujem, že schválili sme VZDN číslo 2 o podmienkach používania symbolov mesta Giraltovce. Ďalším bodom je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2019 o podmienkach organizovania a uskutočňovania verejného zhromaždenia mesta Giraltovce. Opäť súvislosť s novelizáciou zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení, kde sa hovorí aj o zhromažďovaní obyvateľov. To znamená, kto môže, kto musí a na základe akého pokutu sa musí zvolať zhromaždenie.
Takisto materiál sa dostali domov. Sú nejaké pripomienky. Mestskej rady odporúča schváliť. Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za schválenie VZN číslo 3 o podmienkach organizovania a uskutočňovania verejných zhromaždení v meste. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Tak nekonštatujem, že schválili sme VZN číslo 3. Nech sa páči ďalej. Ďalším bodom je návrh rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Tento ste opäť dostali v tlačenej podobe. Tiež má súvis s novelizáciou zákona číslo 369 z roku 1990. Tu musím pripomenúť, čo ste si určite aj všimli, ale stanovisko Mestskej rady, ktorá na zasadnutí dňa 11. februára 2019 odporúčala schváliť návrh rokovacieho poriadku s nasledovnou úpravou, ak ste si to všimli, je v pôvodnom znení bolo, že teda interpelovaný je povinný do 30 dní informovať o vyriešení, respektíve o otázke, ktorá bola kladená, si to nájdem. Priamo na rokovaní, ak nebolo to odpovedané na rokovaní. Tak, a tam vlastne bolo, tam je návrh doplniť interpelovaný a subjekt požiadaný o vysvetlenie je povinný písomne odpovedať do 30 dní od konania mestského zastupiteľstva, ak nebolo odpovedané priamo na rokovanie mestského zastupiteľstva. Článku 12, odstavec 5. Ak sa problém vysvetlí na rokovanie mestského zastupiteľstva, nemusíme to ešte riešiť písomnou formou. Ďalšie doplnky k rokovaciemu poriadku. Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za schválenie rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme rokovací poriadok mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Ďakujem, pán prednosta, ďalej. Ďalším bodom je návrh rokovacieho poriadku Mestskej rady v Giraltovciach. Zase v súlade s legislatívou, stanovisko Mestskej rady je Mestská rada odporúča schváliť návrh rokovacieho poriadku Mestskej rady v Giraltovciach. K tomu nebude žiadne pripomienky. V Mestskej rade viac menej, ale schváliť to potrebujeme. Dám hlasovať, kto je za schválenie rokovacieho poriadku Mestskej rady, aby sme si prešli. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa, ak nekonštatujem, že schválili sme rokovací poriadok Mestskej rady. Ďalším bodom je návrh rokovacieho poriadku Komisii Mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Opäť, ako bolo povedané, novelizácia, respektíve úprava v súlade s novelizáciou zákona. Stanovisko Mestskej rady je odporúča schváliť predmetný návrh rokovacieho poriadku Komisii Mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Dotazy, materiál sa dostali. Ak nie sú, dám hlasovať, to je za schválenie rokovacieho poriadku Komisii Mestského zastupiteľstva. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme rokovací poriadok pre činnosť komisií. Nech sa páči, ďalej vám predostávam. Ďalší bod je návrh na zrušenie všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 1/2014, ktorým sa stanovujú zásady udeľovania čestného občianstva mesta Giraltovce, ceny mesta Giraltovce a ceny primátora mesta Giraltovce. Toto zrušenie všeobecne záväzného nariadenia má súvis s úpravou nášho štatútu, do ktorého sme zakomponovali všetky podmienky udeľovania týchto troch ocenení. Aby sme to nemali v dvoch rôznych dokumentoch, kde by snáď možno došlo k tomu, že v jednom dokumente by sme to upravili, v druhom nie, došlo by k rozporu, navrhujeme zrušiť predmetné všeobecne záväzné nariadenie. Všetky tieto veci sú zakomponované v štatúte. Čo sa týka všeobecne záväzného nariadenia mesta, je tam klauzulka, teda, že mesto si môže to udeľovanie cien upraviť VZN-kom, ale nemusí. Nám príde schodnejšia cesta mať to v štatúte a nemali sme tam nejaké špecifické požiadavky, respektíve podmienky, čo sa týka udeľovania cien. Ďakujem, pán prednosta. Nech sa páči, pani poslanci, dotazy k tomu. Ak nie, dám hlasovať, kto je za zrušenie VZN číslo 1 z roku 2014. Ďakujem, niekto proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že zrušili sme VZN číslo 1 z roku 2014, ktoré stanovuje zásady udeľovania čestného občianstva v meste. Ďakujem, pán prednosta. Ideme k bodu číslo 16. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, v bode číslo 16-17 správa kontrolnej činnosti predkladá hlavný kontrolór mesta, pán Jožko, nech sa páči.
Vážený pán primátor, pani poslankyňa, pani poslanci, vážení prítomní, predkladám vám správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Gratkov za rok 2018. V zmysle zákona o obecnom zriadení neskôrších predpisov je povinnosťou hlavného kontrolóra predložiť správu o kontrolnej činnosti do 60 dní po ukončení kalendárneho roka, čiže január, február. Sme v termíne. Kontrolná činnosť prostredníctvom vykonaných kontrol v tomto období bola zabezpečená v súlade s plánom kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý pol rok 2018, ktoré bolo schválené uznesenie číslo 301 11.12.2017. Ďalej v súlade s plánom kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2018 bola schválená uznesenie 333 4.6. a naviac boli aj uznesenia mestského zastupiteľstva uznesenie číslo 319 12. marca, kde zastupiteľstvo žiadalo podať rekonstrukciu spoločnosti Girater SRO. Ďalej uznesenie 333 12. marca som mal spracovať prechod ZUŽ na právny subjekt a uznesenie číslo 342 13.8. bola takisto daná ďalšia úloha naviac. Kontrola dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách pri čerpaní výdavkov, ktoré neboli schválené v rozpočte mesta. V priebehu hodnoteného obdobia som vykonával túto činnosť v súlade s paragrafom 18d o obecnom zriadení a rozumie sa tým. Kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom, majetkovými právami obce, ktorý obec užíva podľa osobitného predpisu. Je tam v zákone uvedená obec a samozrejme je to platné pre mesto. Ale zákon 18d má tam pojem mesto, obec kvôli tomu použil, je tam aj to vycitované. Ďalej kontrola príjmov, výdavkov a finančných operácií obce, kontrola vybavovania sťažností petícií, kontrola dodržiavania väzeniek, kontrola plnenia uznesení zastupiteľstva, kontrola dodržiavania interných predpisov a kontrola ďalších úloh. Podliehajú tejto kontrole mestský úrad, rozpočtové a príspevkové organizácie, ktoré zriadilo mesto, právnické osoby, v ktorých má mesto majetkovú účasť, u nás dve právnické osoby, Girater a mestský podnik služieb, a iné osoby, ktoré nakladajú s majetkom mesta, a takisto osoby, ktorým boli poskytnuté dotácie, to je tento bod, o ktorom ste teraz rozprávali, poskytnuté dotácie pre športové a kultúrne činnosti a iné činnosti v meste a organizácie. Kontrolná činnosť bola zameraná na výkon kontrolnej činnosti a na výkon iných odborných činností, najmä spracovanie odborných stanovisk. V rámci kontrolnej činnosti v roku 2018 som vykonal 32 kontrol, ktoré boli predložené mestskému zastupiteľstvu. Ďalej boli predložené dve odborné stanoviska, a to vždy odborné stanovisko zo zákona k záverečnému účtu hospodárenia a odborné stanovisko k rozpočtu na rok 2019. Správa a takisto dvakrát plán kontrolnej činnosti, čiže spolu to bolo 36 materiálov. Prierezová štruktúra bola nasledovaná. 4 kontroly právnických osôb, to je Girater, mestský podnik služieb, JAR, života, nezisková organizácia a ZUŠKA. Boli ukončené kontroly a predložené na mestskom zastupiteľstve. Ďalej 28 kontrol na mestskom úrade, z toho krát 11 kontrol a pokladne, čiže každý mesiac, 8 krát správa o kontrolnej činnosti, 1 krát kontrola vybavovania sťažnosti podľa zákona 9 z roku 2010, jedenkrát poskytovanie informácie Infozákon 211 z roku 2000, jedna kontrola plnenie prijatých uznesení, dvakrát bolo kontrola daňové a nedaňové príjmy, dvakrát kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva a jedenkrát čerpanie dotácií poskytnutých mestom. Čiže to bola štruktúra, prierezová štruktúra týchto úloh, ktoré som plnil a kontrolu. Kontrolné zistenia vyplývajúce z vykonaných kontrol možno rozdeliť do nasledujúcich oblastí. Čiže tieto kontrolné zistenia som tu uviedol. Predokovať a schváliť komunitný plán sociálnych služieb, ukladal to zákon, čiže už bolo splnené.
Poďalšie, vykonať inventarizáciu vo veci vysporiadania pôvodných teplovodných rozvodov z roku 2009. Pri inventarizácii som zistil, že neboli vysporiadané, čiže vyradené z inventára. Ďalej som odporúčal jeden výdavkový doklad, ako má byť ošetrený. Ďalej, 3 sťažnosti boli pridelené na prešetrenie zamestnancov mesta. Vy máte prijaté, aj teraz ste prijímali, že sťažnosti prešetrujú členovia mestskej rady. A tak som odporúčal, aby pán primátor mal možnosť schváliť uznesenie, upravovať rozpočet v rozsahu do 5000 eur, aj toto uznesenie už je zrealizované, ste ho schváľovali. Výkon iných odborných činností, tak ako som hovoril, dvakrát bolo odborné stanovisko k záverečnému účtu a k návrhu rozpočtu na rok 2019. V rámci preventívnej funkcie spolupracujem pri spracovaní opatrení, aj tieto materiály, ktoré sa teraz prechádzali, či už to štatút, rokovací poriadok Mestského zastupiteľstva rady komisie som prechádzal, takisto v spolupráci s mestom. Poskytuje metodickú pomoc k predmetu vykonanej kontroly a takisto vyjadrenia k VZNK. Zúčastňujem sa na zasadnutí Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva a takisto pokiaľ sú školenia alebo semináre ako hlavný kontrolór Slovenska, tak beriem účasť na týchto seminároch, pretože tá legislatíva sa pravidelne mení, takisto bol v obraze. Ďakujem, čiže táto správa sa má zobrať na vedomie. Nech sa páči. Nech sa páči, dotazy na činnosť kontrolóra za rok 2018. Ak nie sú, materiál berieme na vedomie. Poďme plánu činnosti. Ďalej. Čiže predkladám vám správu o kontrolnej činnosti do 11. februára. Táto správa obsahuje návrh uznesenia, ktorý sa má zobrať na vedomie. Ďalej správu o výsledkoch kontroly pokladničnej knihy, to je za december 2018 a za január 2019. A kontrola plnenia uznesení za rok 2018, ktoré ste prijali, vy ich na každom zastupiteľstve kontrolujete. A ja teraz vám predkladám správu za druhý polrok. A takisto som sa vrátil k uzneseniam, ktoré ste prijali v roku 2017 a neboli splnené. Čiže prechádzame pokladničnou knihou. Tam sú príjmové bločky od čísla 2002 do 2405. Výdavkové čísla sú tam. Počiatočný stav pokladne ku decembru bol 2049,72. Ku koncu roka bol 8,06, výška pokladničnej hotovosti bola menená v roku 2018, čiže je dodržiavaná v sledovanom období celom rozsahu. Čiže tam neboli zistené žiadne nedostatky. A čo sa týka januára 2019, tam ste zanesenia od pokladničnej bločky od čísla 1 po 101 a nový rok, nové číslovanie a výdavkové od 1 po 48, počiatočný stav, tak ako sa ukončil rok 8,06 a k 31.1. bol stav pokladní 1935,21. Výška pokladničnej hotovosti bola dodržiavaná v celom sledovanom období. Čiže tam neboli zistené nedostatky. Teraz prejdeme na tie uznesenia z roku 2018 a nesplnené z roku 2017. Ja som sa zameral na uznesenia, ktoré sú kontrolovateľné tým, že vy schválite niečo a teraz ako sa to zrealizovalo. Čiže vykonával som kontrolnú činnosť na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2019 uznesením číslo 36 z roku 2018 a 14.12.2018. Podklady. Podklady sú uznesenia mestského zastupiteľstva od čísla 304 po 372 a uznesenia v novom volebnom období, čiže uznesenia sa číslujú v každom volebnom období od čísla 1 do čísla 55. Od 1 po 55 vy ste teraz vlastne prechádzali, pán prednosta, vám predkladal tieto uznesenia. Ďalej správa o plnení uznesení za rok 2017, ako som uviedol. A zistený stav, mestské zastupiteľstvo v roku 2018 prijalo 124 uznesení, v ktorých zobralo na vedomie 25,
74 krát sa schvaľovalo, 5 krát boli prijaté VZNK, konštatovalo sa 2 krát, zriaďuje 6 uznesení, volí 7 uznesení, zrušilo sa 1 uznesenie a odporúčali sa 3 uznesenia a súhlasilo sa s jedným uznesením. To je štruktúra tých 124 uznesení. A teraz opis plnenia prijatých uznesení a zistených nedostatkov. Uznesenie číslo 306A sa schvaľuje vyradenie centra voľného času zo siete škôl 30.6. Úloha splnená, lebo mesto poslalo žiadosť na Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Uznesenie 306B ste schválili zaradenie centra voľného času pri základnej škole do siete škôl. Úloha je splnená. Ministerstvo školstva 15.6. potvrdilo alebo zaradilo CVC pri základnej škole do siete škôl. Uznesenie číslo 308 bolo schvaľuje predaj nehnuteľnosti, a to budovy 158 na ulici Dukelskej. Tam je záhrada s výmerom 487 m štvorcových v prospech Petra Kacvinského. Keď som kontroloval prvýkrát, vtedy bola úloha viešení. Terajší stav, realitný makler neinformoval pána Kacvinského o vade a to, že nie je zabezpečený vstup na cestu prvej triedy z uvedenej nehnuteľnosti, preto chce menovaný odstúpiť, čiže pán Kacvinský odstúpil od zmluvy, objekt je nepredaný. Čiže je to uzavreté tým, že objekt, knižnica, bývalá knižnica je nepredaná. Číslo 314, tam sa schváľovali dotácie na rok 2018, tak ako ste teraz mali predložené. Úloha sa postupne splnila, čiže v priebehu roka tieto časti, ktoré boli schválené, sa vyčerpali. Uznesenie číslo 321 schváľuje predloženie dotácie na zabezpečenie povinného spolufinancovania požiarna zbrojnica dobrovoľný hasičský zbor. Úloha bola v plnení, keď som kontroloval, postupila do druhého kola na schválenie. V druhom kole žiadosť nebola schválená, čiže je to uzavreté tým, že žiadosť na poskytnutie prostriedkov na požiarnu zbrojnici nebola schválená. Preto tam máte zvýraznené úloha v plnení, keď som kontroloval v prvom pol roku a definitívne už teraz nebola schválená v druhom kole. 328. Zariadenie spojené školy so sídlom 164, čiže toto ste teraz rušili, pretože tá spojená škola bude mať sídlo na Dukalskej 26/30, čiže toto všetky uznesenia s tým súvisia. Číslo 330, súhlasili ste s prijatím úveru pre vlastníkov bytov v bytovom dome 23/27 25 000 eur za účelom rekonštrukcie strechy, úloha sa plní. Práce na rekonštrukcii strechy a zateplení sa realizujú gyratermom. Ku dňu kontroly bolo vyčerpaných 80%. Kontrola bola 11.2. Bolo vyčerpaných 80% z tejto čiastky. 342 má byť ukončené do roka, čiže tam termín je do priebehu roka ukončiť, čiže je predpoklad, že úloha bude splnená. 342 z 13.8. sa odporúčalo vykonať kontrolu dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách. Úloha splnená, správa vám bola predložená 23.10. uznesením číslo 336 z roku 2018 zobrali na vedomie. Uznesenie 346 schválilo predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky. Revitalizácia vnútra blokových ulic Tehelná a Furčíková, zabezpečenie spolufinancovania 5%, to je 25 300,3, úloha je v plnení. Žiadosť bola podaná a výsledok o schválení do dnešného dňa nie je ešte. Ďalej, uznesenie 344, schválenie realizácie projektu výstavba, rekonštrukcia a dobudovanie infraštruktúry v meste v Národnom športovom projekte vo výške 20 000, zabezpečené spolufinancovanie vo výške 6 667, úloha je splnená, zavlažovací systém je ukončený a sedačky sú namontované. Uznesenie 349
schválilo predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky miestnej občianskej služby, úloha je v plnení, žiadosť je podaná a doposiaľ neprerokovaná. Predpoklad rokovania je apríl 2019. 353. uznesenie, zabezpečenie úveru vo výške 15 410, je to uzavretie záložnej zmluvy so štátnym fondom rozvoja bývania, úloha splnená, zmluva je uzavretá a zverejnená bola na stránke mesta 27.9.2018. Uznesenie 364, schválenie uzavretia zmluvy na prenájem nebytových priestorov v objekte mestského úradu s centrom právnej pomoci Svidník, bezplatné užívanie, úloha splnená, zmluva je podpísaná a služby sa využívajú. Uznesenie číslo 365, schválila sa rekonštrukcia na predloženie rekonštrukcia cesty v centre romskej osady, zabezpečenie spolufinancovania vo výške 5%, úloha splnená, zmluva bola späť vzatá vo vzťahu k úspešnému zrealizovaniu projektu vlastné a kúpe jedlo. To znamená, že to bolo jasné. Mohla byť len jedna úspešná žiadosť, podali dve, čiže vlastné a kúpe jedlo prešlo a táto žiadosť vlastne je uzavretá tým, že bola schválená tamto žiadosť. 367. Schválenie nevymožiteľnej požiadavky 409,42. Úloha je splnená, je odpísaná tá čiastka. 368, schválilo sa čestné udelenie čestného občanstva pre pani Kucharikovú a pána Cínu, úloha splnená. Cena mesta Giratovce pre pána Koreňa a pána Dojča, úloha splnená. 371, výška príspevku, schválila sa výška príspevku 300 eur na mesiac, to je 3600 eur za rok 2018. Neverejnému poskytovateľovi sociálnych služeb Jar života, nezisková organizácia. Úloha je v plnení. Mesto oznámením o zápočte zúčtuje uvedený príspevok v účtovnom roku 2018. Čiže keď sa zúčtuje rok 2018, tak bude to zápočet urobený. Ďalej číslo 372 z roku 22.10. Výška príspevku najviac 5000 eur v prospech spoločnosti Poliklinika Giratovce ILV. Úloha doposiaľ sa neplní. Poliklinika ku dňu kontroly nezačala ešte realizovať práce na osadení rengenu. To ste spojovali. Uznesenie číslo 52. To ste spojovali teraz. Zriadenie spojenej školy na ulici Duchovskej, úloha už je splnená, pretože v podstate splnení je a zasadnutie rady školy prijatým uznesenia sa pošle na ministerstvo školstva. Čiže to sú úlohy, ktoré boli v roku 2018 a čo nám ostalo z roku 2017. Číslo 272, predaj pozemku 524/1 prospech spoločnosti Toby Construct SRO za cenu 35 eur za meter štvorcový spolu 1330, úloha je v plnení. Vklad do katastra je zrealizovaný, finančná čiastka na účte bola 25.9.2017. 282. Schválilo predĺženie žiadosti na projekt vlastné a chutné jedlo, úloha je splnená a zúčtovaná. 282. Schválilo predĺženie žiadosti na projekt rekonštrukcia cesty z centra romskej osady, zabezpečiť spolufinancovanie 5%, úloha sa neplní, projekt bol stiahnutý z dôvodu možnosti podania iba jedného projektu, to bolo vlastne akutné jedlo. Číslo 284, predloženie žiadosti na projekt požiadna zvornica, to sme už hovorili, vo výške 5%, úloha, to bolo v roku 2017, úloha nebola splnená, čiže boli iné žiadosti, táto mi neprešla. Číslo 285, predloženie žiadosti predchádzanie vzniku biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu, 5% z vlastných, to je 93 472, úloha sa doposiaľ nerieši, nakoľko nie sú ešte k dnešnému dňu vyhodnotené tieto projekty. Žiadosť pri kontrole, žiadosť bola úspešná, ukončené je verejné obstarávanie a plnenie je plánované do 28.2. Čiže tam máte dvakrát, pri prvej kontrole ešte úloha sa neriešila a teraz už
daný stav je taký, že už je úspešná. A posledné uznesenie 291, schválené podmienky obchodné súťaže na pozemok C 531/5/6. Súťaž bola vyhlásená 12.12.2017. Termín predkladania do 31.1.2018. Vyhodnotenie bolo 15.2. Úloha sa plní. Jediná ponuka firmy bola prihlásená a úspešná. Podpísaná je budúca kúpna zmluva a po predložení projektovej dokumentácie územného konania bude podpísaná aj samotná kúpna zmluva. Čiže toto z 11. Ja len doplním uznesenie 372 z roku 2018, čo sa týka Poliklinky ILB. Úloha je tak, že je ukončené výberové konanie na dodávateľa pani Žermati, keď sa dobre pamätám teraz, a pani Gajdošiková v priebehu februára a marca by mali riešiť už. Výber dodávateľa bol predložené 3, čiže táto úloha bude v najvyššom čase zrealizovaná. Pod rengénom podláha. Nech sa páči, pani poslanci, dotazy na pána kontrolóra na posledné 2 roky, čo sa týka uznesení. Ak nie sú dotazy, tento materiál vedieme na vedomie. Pán kontrolór, ďakujem pekne, môj rozum aj o kontrolnej činnosti. Čiže materiál vedieme na vedomie. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, informácia o prijatí organizačného poriadku mesta Giralovce. Materiál je zverejnený na stránke. Čo sa týka, je to pre vás len informácia. Poriadok organizačný spracoval prednosta mestského úradu. Je vám k dispozícii na našej stránke. Podali sme tam aj presne pavúk, rozpis, ako sú občania, pracovníci mesta zaradení, čo je v pôsobnosti primátora, čo je v pôsobnosti prednostu, čo je v pôsobnosti mestského zastupiteľstva, jednotlivé komisie, všetko. Je tam stav, popísaný stav pracovníkov fyzicky, aj prepočítaný stav. Čiže toto len je informácia pre vás, pre poslancov, ako, aká je personálne obsadenie mestského úradu a konkrétny fyzický stav. Čiže do uznesenia len primátor informoval o organizačnom poriadku a berieme ho na vedomie. Nech sa páči, ešte dotazy k tomu. Ja sa chcem opýtať, ja som si pozerala na stránke organizačný poriadok, štruktúru aj štatút súboru Topľan a tam sa píše, že je napojený na rozpočet mesta, aj v rozpočte mesta máme rubriku Topľan. Je Iveska? A akože som ho vydávala a som ho nenašla. Čiže Topľan... Ja si len myslím, preto sa pýtam na... Mal by to byť pri, jak je klub dôchodcov, skladceho, tam je ešte jeden klievík a je Topľan. Nie, tu ho posunieme, pane Božiť. Jak je klub dôchodcov, nad skladceho, Topľan. Super Topľan. No, je napojený na rozpočet, je to najdačná zložka. Ďakujem. Bod číslo 19. Návrh na doplnenie pani Anny Medvedcovej ako členky Komisie sociálnej, zdravotnej a bytovej. Pani poslankyňa Digoňová dala návrh na doplnenie tejto komisie. Rada sa s tým zotožnila, nemáme s tým problém. Dám to na schváľovanie vám poslancom, aby bola bytová komisia doplnená o pani Anny Medvedcovej. Je nejaký tomu dotaz? Ak nedám hlasovať, kto je za, aby pani Medvedcová bola členka bytovej sociálnej komisie v meste? Hlasujem, pani poslanec. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ak nekonštatujem, že pani Medvedcovú sme dovolili a schválili do komisie bytovej a sociálnej. Takisto pri kontrole nášho materiálu už vypadol nám z komisie výstavby pán Jadlovský, ktorý sám sa ozval, a ak si pamätáte ten materiál, pán Jadlovský bol písaný stále, nejak nám pri prepisovaní to vypadlo, čiže navrhujem, aby sme aj do komisie výstavby
dali pána Jadlovského aj z toho dôvodu, že je to podnikateľ mesta a myslím, že má záujem pracovať v tejto komisii, čiže dávam návod na doplnenie komisie výstavby pána Jadlovského. To je za. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. A dnes konštatujem, že schválili sme aj pána Jadlovského za člena komisie výstavby. Pani poslankyne, pani poslanci, prejdeme k bode interpelácie a následne potom k bode rôzne. Nech sa páči k interpelácii poslancov. Pán poslanec Križanek mladší. Takže, drahí poslanci, poslankyne, dovolte mi, aby som prezentoval, mali sme 28. januára zasadnutie komisie výstavby. Ako iste viete, v meste sa pripravuje projekt pešej lávky. Vlastne aj je realizácia tejto lávky do konca roka 2019. Na základe účelu, ktorý má plniť táto lávka, že nie len funkčný, ale aj architektonický, respektive vizuálny prvok mesta, ktorý bude jeden z najdôležitejších takých vizuálnych prvkov. Sme sa zhodli na tom, aby mesto Giraldovce vyhlásilo študentskú súťaž návrhov s témou architektonická štúdia pešej lávky plán štátnom sa studie na 2021 v Giraldovciach. Teda podľa predmetu architektonická, podľa účelu ideová, podľa okruhu účastníkov by bola verejná a anonymná, podľa počtu kol jednokolová a určená hlavne pre študentov architektonických a stavebných odborov slovenských univerzít. Ako vyhlasovateľ by bolo teda mesto. Pri organizácii tejto súťaže som sa spojil s Fakultou architektúry Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, taktiež s firmou 2021 architekti, ktorí pripravujú podobné súťaže. Napríklad môžete si pozrieť ich stránku 2021.sk. Pripravovali pred dvoma rokmi, ak sa nemýlim, súťaž na vyhľadkovú vežu na Dubni, čiže pri Živine tá vyhrala Cezara alebo cenu Art, nepamätám si to presne. Čiže majú veľmi dobré skúsenosti, je to mimo, keďže je to študentská súťaž, tak je to mimo Slovenskej komory architektov, avšak na náš účel pri takejto menšej stavbe je to ideálne. Riešili sme avšak termíny. Celá súťaž by mala byť ukončená do konca apríla, aby sme stihli potom vlastne dopracovanie do realizačného projektu, taktiež verejné obstarávanie a samotnú stavbu pešej lávky. Pričom vyhlásenie súťaže by bolo, takto vychádza, že 1. marca. Teraz. 1. marca. 1. marca, áno. No a ešte, pravda, chceli by sme tam podľa rozhovorov vlastne aj s organizátormi, aj s pánom primátorom, s vedúcim oddelenia výstavby v meste. Sme sa zhodli na to, aby sme to vyčlenili na celú organizáciu súťaže nejakých 2400 eur, čo sú 2% z plánovanej investície tých 120 tisíc, ktoré máme od výjazdového zasadnutia vlády, v čom by boli vlastne hradenie cien a celková administrácia celej súťaže. Výsledkom tej súťaže by mali byť teda návrhy prezentované už na nejakých postroch, nejakých plagátoch, kedy by aj autori vlastne prezentovali svoje diela a na základe potom poroty, ktorú by tvorili nezávislí a závislí členovia, čiže mimo mesta, ale aj vlastne z mesta ľudia, napríklad primátor mesta, vedúci oddelenia výstavby a rozvoja. Čiže aby bola tá prezentácia tých návrhov, tiež aby tam bol poradný hlas občanov mesta, aby sa k tomu mohli vyjadriť. No a ešte by som mohol prečítať krátke zadanie celej súťaže. Účelom súťaže má byť architektonické riešenie pešieho premostenia ponad hlavnú cestu s vysokou
by mal po dostávaní zabezpečiť bezpečnú komunikáciu chodcov, najmä detí, prípadne aj cyklistov. Zámerom je vlastne súťaže, že by malo byť hlavne vizuálne, no aj technické a materiálové riešenie premostenia za 28 metrov. Cieľom je navrhnúť jeden z dominantných objektov v meste. Čiže to je zhruba to, čo som... Do toho zadania nedáme aj tú predpokladanú cenu a čas realizácie. Čiže máme na to vyčlených, hovorím, nejakých 120 tisíc a čas realizácie, aby sme v apríli mohli to vysúťažiť. Tak ako som už hovoril, keď sme dneska sedeli, že sú to peniaze vlády, ktoré musíme v roku 2019 zúčtovať z toho dôvodu, že vláda bude opäť v Svidníku zasadať, už je to na stránke úradu vlády v septembri a bude hodnotiť aj jedno z uznesení, ten 1 000 000 eur, ktorý išiel pre samosprávu, ako sa jej úlohy plnili. Čiže aj keď to nebudeme mať, ale budeme mať už podklad, určite keď to začneme, tak v septembri to ešte možno nebude stihnuté, zrealizované, ale v roku 2019 musíme účtovne tieto veci ukončiť. Čiže do tých podkladov by som dal ešte, aby to bolo, aby sme vedeli, o akých peniazoch sa bavíme, že je to toľko a toľko a plus, čo sa týka práve tej komisii, ten hlas občanov, tak sme sa bavili, že ak bude nejaký nástrel už súťažných podkladov, spravíme, vyhlasíme rozhlasom, dáme to do vestibulu tu na nejaké paravány, aby si ľudia mohli to prísť pozrieť a nejakým ich verejným hlasovaním, to bude mať záujem o to, aby sme potom aj tí, ktorí budú v komisii, prednesli tento hlas občanov práve do, pri výbere víťaza tejto súťaže potom. Tak, keď som to dobre pochopil ja, takže myslím si, že treba tieto veci podporiť a možno aj technicky, ja verím tomu, že ak do konca apríla budeme mať nejakú štúdiu do mesiaca, projektovú dokumentáciu a verejné obstarávanie a v septembri môže byť novým školským rokom táto stavba ukončená. Nech sa páči tomu, bavili sme sa 2% z obstarávacích nákladov, čiže tých 2400 by bola zmluva medzi mestom a fakultou architektúry, ktorí by zabezpečili celý tento proces, zmanažovali by celý proces aj vyhodnotenia, ale aj čo sa týka tých vecí, projektových dokumentácií, papiera a všetko to, čo náklady v tom, boli. Čiže, pani poslanci, súhlas s tým? Takže ďakujem pekne, myslím, že toto je aj sám dneska pre nás. Nemusí to, je to do máme na to 120 tisíc, aby to bola informácia od poslancov pre vás, že by sme vedeli, čo sa deje, lebo ľudia sa budú pýtať, že peniaze sú, niektorí špekulanti, peniaze máte na účte, nerobíte toto a tak, takže prebieha tento proces tak, aby sme jednotne občanom túto informáciu dovali vonku. Nech sa páči, pán poslanec Liboký. Nie, je to len súťaž a všetky tie veci, ktoré z toho vôjdu. Čo sa týka projektovú dokumentáciu my sme dali robiť už pán, neviem, ak sa volá, to je jedno. Zastavili sme tieto veci, že budeme mať štúdiu, ktorý ten pán, ktorý už robil tieto veci, aby doprojektoval tento návrh, áno, tento návrh, aby sa dopracoval do tej štúdie, ktorú, tak aby to nebola len, hovorím, holá doska, ale aby to malo nejakú vizualizáciu. Nie, málo. Tam už je 5000 na ten projekt robených, hej. Štúdie chceme určite, že chceme využiť ešte, pani inžiniar, že chceme využiť tie betonové, ak sa budú dať najazdové plochy z tých nosov, hej, lebo ten chodník reálne už nechceme to umiestniť niekde inde, aby už to bolo tam na tie opachy, jak ja ich volám, ktoré tam máme, aby sme ich vedeli už využiť. No ale myslím, že je to dobrá vec, treba do toho ísť. Takže, aby sme vedeli, je to v interpelácii. Nech sa páči, dneska, keď sme sedeli s pánom inžinierom Akým a s pánom Križankou poslancom, tak sme povedali, že áno, myslím, že toto by malo poslancov oslovať. Pán Žltak, pani Digoňová. To by som chcel poprosiť, aby sa do uznesenia dalo. Poprosil by som oddelenie výstavby, o riešenie tohto stavu, tam je, sú bytovky výraz do Svidníka, Kažumba. Už to bolo x krát, sme sa na zastupiteľstvo spravili a sú páky, dostával som teraz práve s pánom majiteľom, sa rozprávali, že sú páky, ale musí to byť proste svetlá správa. Dneska bol pán Výroš, lebo Giraten prezal správu, zjavu, on sa popýta, či je možnosť riešenia kanalizácie. Jednoznačne my na to mesto peniaze nemáme, sú to ich vlastné byty, čiže tak, tam je kanalizácia. Ja som hovoril pánovi Výrošovi, treba dať list, dať to na oddelenie naše, čiže nie na výstavbu,
ale na obvodný úrad, na úradovňu, na pána Andríka, ktorý majú životné a ochrana životného prostredia. Po prípade bude tu štvrtok pani Sluťaková, vedúca životného prostredia zo Svidníka, napísať list a s týmto listom, hovorím to na drzovku, ale ísť na úrad plnomocnenca vlády. Tak, jak sme tam tedy riešili studňu, teraz riešiť žumpu. Tam nič iné, len žumpa, lebo určite tam nedajú, štát nedá peniaze na vybudovanie pre 18 bytov nejakej koreňovej čističky, alebo neviem čo, jedine tieto byty len do žumpy, ale novú žumpu postaví novú. Novú. Nie, je to jedna žumpa zo všetkých troch, tri bytov. Všetky tri bytov. Do jednej žumpy. Ja biela majú svoju. Tak pán Biroš dneska bol, tá uroženie, že do jednej všetky nevie. Nevie. Už sme to riešili x krát. Ja hovorím, ja to čakal, prídu cez starý, budú prví oni, lebo oni, ak čistia prekopy, to je prvá strachnosť hnedka. Hej, lebo oni do tej, doslova, do tých sračiek musia vojsť. Takže, dobre, nemám s tým problém, ale neviem, jak chce zaviazať nás, nie je to náš majetok. Hej, je to v interpelácii riešiť, aby som povedal, štátnu správu. Zvodný zákon, áno. Prvostupňavý. Nemám s tým čo veľmi čo robil. Ja som sám povedal, že potrebujem mať aj nejaký papier, či už zo štátnej správy, alebo z toho, aby sme, lebo určite oni na to peniaze mať nebudú. Hej? Alebo ne, doslova štát ich bude tlačiť do týmto orgány miestnej štátnej správy, lebo sú vlastníci, to je, kde by vytekala moja žumpa do verejnej kanalizácie, tak ma bude tlačiť mestský úrad, alebo neviem kto. Oni tú kanalizáciu tam nemajú, to nie je náš problém. Hej? Ale tá žumpa je po životnosti a je tam nebezpečie, že fakt niektoré z tých detí tam spadne dole. Vyteka to už úplne na dvor. Vieme o tom. Čiže to, s takým papierom už by som na úrad vlády za spolnomocnicom vedel dnes. Oddelenie by sa by to urobiť. Oddelenie by sa by to není. Iniciatívne. Už to urobil, to dajú povedenie. Ja s tým nemám. Ja som povedal, patrí to, na to berú, je to prenesený výkon miestnej štátnej správy a toto robí pán Andríko a pán Filo. Čiže ako prvostupňový orgán oni, druhostupňový pani Sluťaková na okresnom rade vo Svidníku. Dobre, beriem to. Pani Digoňová. Ja by som sa chcela vrátiť ešte k bodu, ktorý sa mi nezdal, ešte o tom čemu, neviem, prečo pán Žultak bol taký nahmyrý. Chcela by som pána Kryžáka veľmi pochváliť za to, čo zatiaľ len dobre voľnej forme, ale verím tomu, že venoval tomu dosť veľa iniciatív, že to posúva niekde vidno, že tu prišla mladá krv a že nám to tu aj má svoj starší do prúdy. Neviem, či som dobre postrehla, ak nie ma oprav. Začiatok vyhlásenia 1. marca, ukončenie v apríli. 30. apríla. Bude ten termín postačujúci na to, tak, aby tá súťaž kvalitne prebehla? Ja som to riešil aj s fakultou, ktorými sme najprv chceli, aby to bolo vlastne po skončení semestra, ako kvôli študentom. Ale bavili sme sa aj o tom skrajinom, že dalo by sa to vlastne za jeden až dva mesiace zvládnuť, pretože je to malá stavba, tam na vypracovanie stačí úplne mesiac, plus my sme tam naplánovali ešte aj sprievodné cifre tých študentov, aby mali aj nejaké prednášky a tak ďalej, aby boli tie návrhy vlastne čo najkvalitnejšie. Čiže mám tam už dohovorených profesorov, statikov zo stavebnej fakulty, mám tam architektov, mám tam aj mladých nejakých profesorov, takže... Čas podkladov dáme, čo sme robili teraz my, lebo robil sa statický posudok tých nastupných petie, to má pán inžinier Matý, tieto veci, aby nerobili niečo oni duplom dvakrát, niektoré posudky už im dodáme. Toto, čo bude pán Kryžánek potrebovať ako poslanec, tak mu pán inžinier Matý už dodá. Ešte jednu otázku mám. Si spomínal, že 2% z tej sumy 120 tisíc, je taká odmena, keďže to je súťaž, tak nejaké vyhodnotenie. Spomínal si odbornú porotu. Tá odborná porota nám, nechcem povedať, že bude pomáhať, ale bude to robiť gratis, alebo tiež bude požadovať na to? To je týchto 2400 eur. Čiže to bude postačujúce aj pre porotu, aj na ceny? Áno, my sme... Či tam máš prekonzultované s tou porotou, že by...
sme sa nedostali. Je to taký, že takýto materiál, ktorý už pán poslanec pripravil, vy asi nemáte všetci? Ja vám ho ešte prepošlem, pretože ešte ja budem upravovať, čiže potom aj dúfam, že... To, nás na mailovú stránku dostane všetky veci. V prípade zadania alebo podmienok vám niečo napadne. Tak ja vám to poďakujem. No a ešte som... Že či bude postačujúce 2400, je povedané, že áno. Áno, ešte jednu vec som chcel. Tie sprievodné akcie ako tie prednášky, pretože ja som túto súťaž chcel pôvodne ako medzi študentmi, ale chcem, aby bolo pod nimi, aby boli pod odborným dohľadom, tak kvôli tomu som to aj potom riešil cez fakultu architektúry, aby tam bol odborný dohľad, skrátka ľudí z praxe, aby to nebolo tak, že študenti niečo nakreslia, ale aby fakt to bolo realizovateľné a čo najlepší výstup. Čiže potom, preto som to aj riešil vlastne s fakultou. Nech sa páči, interpelácii ešte poslanci, pán Hrdinský. Ja, keď sa vrátim k tým dotáciám, ja by som poprosil zamestnancov mesta, alebo teda možno vedúcu finančného oddelenia, aby nám potom k tým materiálom, keď to budeme na budúci skladovať, tie dotácie, aby sme mali vyúčtovanie tých subjektov, ktoré už minulého roku žiadali a dostali tú dotáciu. Vyúčtovanie každý mal asi jednu stranu, nemyslím, že mal niekto viac. Týchto subjektov, ktoré žiadajú teraz a mali aj minulého roku. Každý to chce, alebo ja by som povedal, že... Elektronicky. Ja si myslím, že pani poslanci, chcem stále, aby to, že takéto veci máte, nie je problém prísť hoci kedy na mestský úrad za zamestnancom a si tieto veci pozrie. Ale dobre, nech sa páči pani Kurčová. Ja to mám pripravené, ale sme sa k tomu nedostali, pretože pani poslanci nechceli riešiť dneska dotácie, takže... Tak to nie je tá, nie, nerob, vážne, či to chceli, či nechceli, skrátka, dobre, pošli im to elektronicky. A ja mám pripravený ten materiál pre porovnanie, kto, koľko na čo žiadal a... Ako vyúčtoval. Dobre, tento materiál dáš elektronicky, im to pošli do strany. OK. Dobre, nech sa páči ešte pani poslanci interpelácii, pán Drčimák. Ja sa pripojím trocha ku Janovi Žultákovi a tam tú stranu mesta. Tie svetlá nám tam nejak odišli, to sú len žiarovky nám chýbajú, lebo celý úsek pomaly, ešte tri svetlá tu za mostom svietia, potom až po tie bytovky už nesvieti ani jedno. Skutok bytovkám prihľadať. Po chodníku. Že či je tam nejaká závada, lebo dnes svietia vôbec, hej? Prvé tri svietia a potom už dlho. Bytovke jedno svieti a potom už vôbec. Takže, že či je tam dačo prelomené, alebo vôbec žiarovky? Neviem, zajtra zvolám pána Tkáča. Hej, takže toto, no a... my sme aj na mestskej rade trocha rozprávali a chcem to možno takto tu povedať. Máme náš mestský podnik Giraten, kde sme aj akcionármi a možno aby sme sa dohodli na tom, že čo ako kedy informovať a sme tu aj poslanci. Prebehla teraz situácia taká, že sa podala žiadosť na URSO na navýšenie výsledok. Dodnes nevieme, či bol úspešná tá žiadosť, či nie, či platia ceny, ako kedy neplatia, ale ako klient toho Giraltermu, čiže odberateľ tepla, sme z ničoho nič dostali navýšenie, ktoré je 2200 na 2500, to je v priemere u nás, to činí 30 eur na jeden byt, navýšenie mesačne, s tým, že to chcú hneď po 12 dní splátka, ale bez sprievodného listu, že prečo je vlastne o 300 eur navýšenie. Čiže nevieme, či fakt bola cena zvýšená, odkedy prečo. Zatiaľ situácia bola taká vždy, že tie zálohy boli nastavené dostatočne, že vždy sme boli v preplatkoch. Mne ani nejde o tú sumu, lebo sami dobre vedia, alebo spravujú, že ten proces, kým ja si to doma dám preskvaliť, kým to dám na SIPO, tak to sú 2 až 3 mesiace. Skôr peniaze od ľudí nevieme dostať, ako za 2 až 3 mesiace na to, aby sme ich mohli posunúť ďalej dodávateľovi tepla. Takže chcem pre ten poriadok, hej, zvyčajne Giraltér máme tu niekedy okolo pol roka, kedy nám dáva správu o svojej činnosti.
ale návrhy na ceny tepla idú vždy koncom roka, tak by som bol možno rád, keby o týchto návrhoch bolo zastupiteľstvo aspoň informované. To je taká prvá vec smerom k zastupiteľstvu a druhá smerom ku ich odberateľom, aby okrem toho dodatku, aby tam aj nejaký list zdôvodnenie, že prečo sa to vlastne navyšuje, aby to bolo urobené. Lebo aj náš klient, náš pán, tí odberatelia si to myslím, že tiež zaslúžia, aby vedeli, že prečo je jednostranne navýšená cena. Beriem to, že ceny najmä elektrické energie išli hore. Čiže to zdôvodnenie by som aj chápal, že tá cena môže ísť hore. My sme sa tu ale bavili pred nejakými dvomi rokmi, lebo to má úzko súvisť aj s tým, že ako sa o ten podnik staráme. My sme tomu venovali poslanci, myslím, skoro celý rok na to, aby sme nastavovali nejaké podmienky, ako ten podnik má šlapať. Myslím si, že sa nám to relatívne dobre podarilo. Ten podnik bol prenastavený tak z polovice. Polovicu sme riešili úver, ktorý sme mali my mesto na starosti. Pretransformovali sme to, troška iné sme prerobili, dali sme im domajetku a podobné veci. A na druhej strane bol ten prvý úver, za ktorý poviem, že nie až tak mesto naša 50%, ale skôr druhá 50% strana. A tam nemáme až taký výstup, že či sa všetky veci podarili tak, ako v tej projekcii, ktorú sme tu kreslili, bola navrhovaná. Lebo to má tiež dopad potom na zdravý chod firmy. A o tomto už nie sme až tak celkom informovaní poslanci. Keď sme sa tomu toľko venovali, ja si myslím, že si zaslúžime, aby sme možno o týchto veciach boli informovaní, aj keď do toho už nerozprávali, sme rozprávali skôr do tej našej časti, o tom majetku. Do tejto nemôžeme rozhodovať, ale aspoň informáciu, aby sme o tom mali, že ako to stojí. No a takisto zdôvodnenie, že vlastne čo všetko vplývalo na zvýšenie ceny. Tá cena je dvojzložková, je o variabile a o fixe. Variabil je zdôvodniteľný, ceny na trhu energii od elektrickej a podobne išli hore. Plyn, čiže to má vplyv na tú variabilnú časť, ale fixná zložka je presne o týchto veciach, o tých nastaveniach, ktoré sme tu v tej projekcii kreslili a nastavili, skokovite sme to vtedy o 30% posunuli hore. Teraz nemáme informáciu, či išla hore aj fix a o koľko a prečo. Dobre, je tu pán Bučko, ja som ho preto aj na to zastupiteľstvo zavolal. Jednak prebieha nám teraz kontrola z ÚSOV, čiže možno aj tomu môže. Ja viem za seba, to je jeden z konateľov Gilatermu, aj keď v tejto otázke možno otvorene hovorím sa veľmi nevyznám, aj sa aj do toho veľmi nerniem. Viac menej mám moju plnú dôveru s tým, že akurát čo viem, čo sme rokovali my, čakali sme do poslednej chvíle, ako podpísať zmluvu s plynárňami, pretože plynárne, ak mám dobré informácie, stanov si presnejšie, viem, že zo 17 išlo na nejakých 23-24. My sme čakali do poslednej chvíli, posledné mesto, kde to, čo sme podpisovali s pánom, jak sa volá, Župčanom, veľmi rôznym podpíšete, nepodpíšete. Nakoniec sme podpísali iba na jeden rok zmluvu, hej, tú cenu, ako najnižšiu sme mohli uhrať, sme uhrali. A čo sa týka kontroly tejto veci, nech sa páči, pán Bučko. Krátko si nie, že teraz polhodinovú prednášku. Toto bude zviesť o 3 mesiace a bude dávať záverečnú správu, ale tú informáciu snáď, áno, tí ľudia by mali byť o týchto veciach uvedomení, to beriem. Nech sa páči. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, ja by som sa rád vyjadril k týmto pripomienkám, ktoré mal Verčinák. Najsáď by začne od konca. Čo sa týka úveru prvej etapy, ktorý bol poskytnutý vo forme, nie že to bol to leasing. Keď si dobre spomínam, tak vo výročnej správe za rok 2017 som informoval, že v akom stave je leasing, čo sa nám podarilo dojednať, ako sme to dojednali. Tam taká informácia bola, keď bola akože málo obsiahla, tak môžeme sa o tom baviť ešte ďalej. To je jedna vec. Čo sa týka druhej veci, tej podstatnejšej v tomto čase, to znamená, že cenové konanie predne ceny tepla na rok 2019. Už tu spomínal pán primátor, že sme jednali s SPP, s našim dodávateľom plynu,
do poslednej možnej chvíle, pretože istotne ste postrehli všetci, že v priebehu roku 2018 išli také informácie, ktoré boli publikované v médiách, že ceny plynu na svetových trhoch, alebo cena plynu na svetových trhoch stúpa a je riadne akože rozkyvaná. Koniec koncov aj Úrad pre reguláciu sieťových odvetví to v priebehu roku 2018 niekde spomenul, že ceny energií na rok 2019 pôjdu smer hore. My sme... Ja som toho názoru, že podľa skúsenosti z minulých rokov, že treba v podstate tlačiť na dodávateľa, čo sa týka ceny, do poslednej možnej chvíle. To je môj osobný názor. My sme podpisovali zmluvu s plynárňami, sme podpisovali tesne pred Vianocami. To znamená, že to bolo, myslím, keď si dobre pamätám, myslím, že to bolo 19.12., keď si pamätám, to bol nejaký štvrtok, myslím, že to už bol posledný pracovný deň, podľa informácií od pracovníka plynárni, posledný pracovný deň, kedy ešte pracovníci na pracovisku v Košiciach boli schopní akože uzavrieť zmluvu s nami. A v tej dobe, keď sme tú zmluvu podpísali, o pár dní už boli Vianoce, potom sme pracovali na tom, aby sme zistili, či tá cena plynu, alebo či to cenou plynu sa zmestíme do našej schválenej ceny, hlavne variabilnej zložky ceny, ktorá nám bola schválená v roku 2016 na roky, na regulačné obdobie roku 2017 až 2021. No, bohužiaľ, cena plynu stúpla tak, že neznestili sme sa do tejto ceny a neboli sme riskovať to, že v podstate v prípade, že nebudeme mať adekvátnu cenu, tak v podstate spoločnosť Giratet pôjde do straty z titulu toho, že v podstate za variabilnú zložku nedostaneme financie od našich odberateľov. Viete dobre, že my variabilnú zložku ceny, keď to poviem tak ľudovo, my ju len preúčtovávame našim odberateľom. Pre nás je, ako myslím, že pre činnosť spoločnosti Giratet je podstatná tá fixná zložka ceny. No a my vlastne sme podávali niekedy koncom roka, alebo na koncom roka, že sme mali spracovaný ten návrh. Ten návrh sme poslali na Úrad pre reguláciu sieťových odvetví. No len, čo sa stalo? Sa stalo to, že v podstate na základe informácií od pani, ktorá má ako nás v referáte, sme sa dozvedeli, že úrad začne vykonávať svoju činnosť, by som povedal tú reálnu činnosť, až po 7.1. To znamená, že došlo k tomu, že my sme vlastne podali návrh. Pokým sa začali pracovníci s tým návrhom zaoberať, ušiel nejaký čas. No a my sme ten svoj návrh odôvodnili zvýšenou cenou plynu a znižením regulačného príkonu. Na základe toho, že sa výrazne zmenili ekonomické parametre, z ktorých sa vychádzalo pri určení ceny, tak... Stáno, toto bude zaujímavé na výročnej schôdzi. Teraz tie veci, že áno. Mala ísť informácia do každého spoločenstva, ktoré Giratovci má za ne podpísanú. Ja sa k tomu dostanem, pretože potom v januári bolo vydané rozhodnutie číslo 185, ktorým regulačný úrad schválil pre spoločnosť Giratet variabilnú zložku maximálnej ceny tepla vo výške 0,0514 eur za kilowatt hodinu dodávaného tepla a fixnú zložku maximálnej ceny tepla vo výške 307,8702 eur za kilowatt regulačného príkladu. Toto sa v podstate udialo, respektive tú informáciu sme dostali koncu januára. My sme už priebehu januára počítali s tým, že tá cena pôjde hore a robili sme prepočty na základe spotrieb našich odberateľov za minulé roky.
Pristúpili sme k jednému takému také veci, že sme poslali našim odberateľom v podstate už navýšené ceny za mesiac február. Bolo to z jednoduchého dôvodu. Nemali sme ešte schválenú cenu, predpokladali sme, že tá cena, o ktorú sme žiadali, bude schválená, ale nechceli sme, aby sa stalo to, že po schválení ceny budú naši odberateľa mať pojem vysoké nedoplatky. Pretože keby sme boli čakali ďalej, proste bolo by sa to udialo možno až v marci, možno až v apríli. Ako beriem tú výtku od pána poslanca, že mali sme informovať, len bohužiaľ nemal som ruky rozhodnutie. Nemal som to rozhodnutie, my sme to počítali na základe toho, že alebo sme predpokladali, že tá cena bude schválená. Tá cena k dnešnému je schválená, mám tu rozhodnutie, ktorým bolo i schválené cenite, ako tu som teraz uravel. No a na základe toho v podstate verím, že v budúcnosti, keď sa niečo také stane a proste nepriamo by som to tak povedal, že tým, keď chcem splniť tú podmienku, že by som dopredu predčasne informoval odberateľov o tej cene, budem musieť dávať schváľovať cenu niekedy na konci leta. Na konci leta je vždycky cena plynu najvyššia. To znamená, že ja v záujme odberateľov, pravím, my ako dodáte tepla z toho z ceny plynu, akože na cene plynu nezarábame, snažíme sa vždycky dojednať tú najvýhodnejšiu cenu plynu, ktorú vieme na trhu získať, tak neviem, no, si myslím, že keby som to robil niekedy v auguste, septembri, tak tá cena plynu bola ešte vyššia. Sledujeme burzu. Dobre, vieme, o čo ide. Je tu návrh, že áno, ak sa tieto veci budú, nie je problém. Máme mimo mesta asi ďalších 7-8 operatérov väčší, čiže s nimi pán, ak nie ty, tak pán Biroš mal zvolať či už jednotlivých zastupcov tých spoločenstiev, ktoré odoberajú, alebo priamo do každého spoločenstva spraviť schôd a povedať, páni, rieši sa toto. Dobre, marci, apríli, alebo neviem, kedy budeš dávať záverečnú správu o činnosti Gratermu s daňovými vecami, tak aj už budeme mať aj výsledok kontroly z ÚPSO, ktorá teraz prebieha, čiže túto informáciu potom obšírnutá. No, čo sa týka ÚPSO, máme kontrolu na roky 2016-2017, to znamená, že priebehu týždňa, priebehu dvoch týždňa, kontrola by mala byť ukončená. V podstate uvidíme, aké tam budú nedostatky, závady alebo niečo také. Predbežne je to na takej ceste, že niečo zásadného by tam nemalo byť. Takže uvidíme. Nepredikuj. Uvidíme o dva týždňa. Dobre. Ja možno len... Lebo toto je... To, že je tlak na ceny, to je známe. Mne ide skôr o to, že je to, máme tam to je firme podiel, tak. Aby sme o strategických, veľmi dôležitých veciach, ako je zmena ceny, aby sme informovali aj zastupiteľstvo. To je prvá vec. To je jedno, prvé, najbližšie zastupiteľstvo po cenovom návrhu alebo nejaký zámer, že prečo a ako chceme robiť, aby sme to aj povedali ostatným. My neovplyvníme tieto, ale aby sme to vedeli. A druhá vec je, skôr tá bežná prevádzková organizačná je celkom, tak ako pán primátor hovorí, je tu 10 odberateľov, ktorých sa zmestíme do malej zasadačky na to, aby sme v ten istý deň podpísali aj dodatok, aj mali krátke vysvetlenie, že prečo toto ide. A druhá vec je, no my, keď poďme takým istým spôsobom, ako si rozprával, hej, že ideme do posledného dňa, tak prvé 3 mesiace vám o 300 eur viac nemám z čoho dať. Toto isté, lebo keby si to bol urobil tak, že už mám výmer a na 10 mesiacov z 12 nedám presné zvýšenie jednou dvanastinou, ale jednou desatinou, tak ti to celoročne vyjde to isté. No, to je, akurát všetci ostatní majú čas, aby si to dali schváliť vlastné navýšenie, cez si poďme schváliť. Dobre, technické veci,
tak treba si to už není pre poznámku, pre medzi dodavateľom a odberateľom tieto veci si potom ustrávajú. Ja len jednu poznámku k tomu, že my v podstate tým, že sme podpísali zmluvu v roku 2018 na rok 2019, my od 1.1. my musíme platiť zálohy vyššie, čiže tu ide, ale tu ide tiež takú vec, že my musíme to technicky na to zdroje. Nie je tých odberateľov 200 alebo neviem koľko, na jednej ruke počítame, alebo na dvoch rukách, takže na 10 minút sa stretnú, verím, že toto môžu spraviť. Dobre, nech sa páči ešte v interpelácii. Prejdem aj k bode rôzno, mám niektoré veci ja a pán prednosta ešte. Jedna, chceme vám podať informáciu, pusím vám pán prednosta, dal tu žiadosť pán Peter Juhás na ulici Bardejovskej, ktorý má záujem o nevyužívateľný alebo veľmi škaredý pozemok mesta pod Korejou, ja to rovno nazvem, on ho chce na vybudovanie nejakého detského ihriska súkromného. To je jedna vec. Druhú informáciu vám dá pán prednosta ku GDPR. A tretiu informáciu, ktoré ešte vám potrebujeme dať, to je, tak ako sme sa bavili na poslednom zastupiteľstve, že chceme to výjazdové zastupiteľstvo, kde by sme išli poslanci vedúci oddelenia mesta, konateľ spoločnosti mestského podniku Slúžie a pán Sobko, kde by sme spravili prvý deň nejaké školenie pre poslancov, alebo prvé po obede a snáď večer už rozobrali niektoré aktivity, ktoré chceme v meste realizovať počas 4 rokov a dali by sme na správu, čo sa čerpalo z eurofondov, aké projekty ešte, ktoré sú ukončené, ktoré sú živé, ktoré sme dali teraz žiadosť, akom sú štádiu. Bola by to taká hodinová, hodina a pol prednáška, ktorú by robil pán Sobko a ja. Pán poslanec Lečímak zabezpečil lektora, ktorý by robil po obede piatok a spolu s pánom prednostom. A tak, takže to sú tieto veci. Nech sa páči, tej prvej, pán prednosta, môžeš. Takže, vzhľadom na novú právnu úpravu ochrany osobných údajov, GDPR, ako iste všetci viete, jednou z povinností, ktoré vyplýva na mestu, je informačná povinnosť mesta voči poslancom. Mesto spracováva vaše osobné údaje na určité účely, o čom sme povinni vás samozrejme informovať. Bude vám vyplácaná odmena za výkon funkcie poslanca v zmysle zákona o obecnom zriadení a prijatých zásad odmeňovania poslancov. Údaje poslanca bude mesto spracovávať za účelom vyplatenia odmeny, odvodu dane a odvodu poistného na zdravotné a sociálne poistenie podľa príslušných predpisov. Ďalším účelom spracovania je zverejňovanie údajov poslancov na webovej stránke mesta či v priestoroch mestského úradu. Mesto má právo na tieto údaje, nepotrebujeme súhlas poslancov na ich spracovávanie, musíme si však splniť informačnú povinnosť, to znamená informovať vás ako dotknuté osoby o spracovávaní vašich osobných údajov. O tomto ste vlastne na začiatku dnešného zastupiteľstva podpisovali údaje. Toľko k informácii ku GDPR. Školeniu ešte potom môžeš, ale nebude toto podľa Juhás. Takže tu máme vizualizáciu, ktorú nám poslal pán Juhás s tým, že ja vám ešte ukážem aj... kopiu z katastrálnej mapy, je to ako? Tak, ide o... tento pozemok, o ktorý mám záujem. Nevieme ešte, či ten jeho zámer korešponduje s rozlohou tohto pozemku. On nás poprosil o nejaké stanovisko, aby vedel do budúcna, či má vypracovávať, či má si dať urobiť zameranie, či má vypracovávať nejakú podrobnejšiu štúdiu, či sa tam vmestí alebo nevmestí, či mu to bude vyhovovať. Potrebuje nejaké stanovisko od vás, od poslancov, od mesta, či by sme boli ochotní, samozrejme v rámci nejakej súťaže, odpredať mu pozemok. Po nastavení pravidel, samozrejme, povieme si cenu a tak ďalej, respektíve budete rokovať o tom. Zaslal nám takúto jednoduchú vizualizáciu, kde, hovorím, ťažko mi je odhadnúť, či to všetko sa vmestí na ten náš pozemok. To je pohľad z vrchu, aby ste videli, čo tam je. Ide o súkromné vlastníctvo, chce to odkúpiť pre vlastné účely. Z nášho hľadiska nemám tu teraz nejaké fotografie, ako to tam vyzerá, síce viem to cez Street View pozrieť. No jednoducho je to skladisko, kde je zničený. Od Bardejova je to škaredé. No.
Tak ako je u nás, je to prvý nástrel, pán Juhas to dal ešte, myslím, pred voľbami, my sme podali, že budeme to riešiť aj s novými poslancami, alebo noví poslanci, aby to riešili. Určite legislatívne, aby to prešlo tak, jak je u nás výkon, jedna komisia, druhá komisia, strategická komisia, chceme, nechceme, on chce len to, že či robí. Podľa mňa toto, čo tam nakreslil, to je aký poskladaný obrázok, veľmi pekný. Ja keď som tam išiel sa pozrieť, podľa mňa nie je to také veľké, aby tam, že by takéto veci sa dali vybudovať. Beriem to ako tak, že pán Juhas, ako podnikateľ, ktorý tam postavil nejakú vilku, tak chce parkovacie miesta, možno nejaké tak, a k nemu chodia ľudia, aby mali kde sa deti, odložiť deti, doslova. Určite to tam nebude také veľké, ale ak to má byť to, že to nevyužívame my a že je to spraviť, nemám s tým celé menší problém. Ja som najprv chcel, to je bývalá, jak sa to volá, to ihrisko, to je Marakana, ale je to práve na tom vyvýšeno, pretože Marakana je v zaplavovej časti, o to nemá zaujem, on toto je presne skoproti jeho. No, takýto... Čas je to mestské, čas bude určite patriť povodí, podrobu a obnadu, čiže to bude druhá zložka, ktorá bude mať do toho čo povedať určite. Dá sa tam postaviť určite nie takéto veľkejšie aj s tým zazemím, ale to ihrisko na tých, jak je klasické, keď sme robili my tie 18 na 13, to by tam vošlo. Hej? To by tam vošlo, ale určite nie s tribunami, jak to kresli on a neviem čo. Hej? Takže také niečo tam vodí, ale nie až takým so s tým zazemím, šatne a niečo, všetko. Je to podľa mňa nonsens, ale ak by to mal, skultúrniť ten priestor, a my ho teraz nepotrebujeme, a fakt, možno by to trošku ináč za rozumnú, reálnu cenu mu to ponúknuť, a nie jemu, spraviť na to riadne, tak ako hovorí zákon, čiže by to bola nejaká verejnopodná súťaž, alebo verovým konaním väčšia verie a to. Forma predaja by bola určite v súlade so zákonom. Takisto nebavíme sa ešte o cene, o ničom. On len chce ponúknuť nejaký zámer, ak mu dáme nejaký predbežný súhlas, že pôjdeme do súťaže, vypracuje... Je to zase návod pre komisiu správy majetku mesta, pre komisiu výstavby, posúdiť tieto veci. Ale sme to nechali, že... Tak, je to myslím, že niekedy... Takže tieto veci, aby ste vedeli, že čo máme na stole my, s ktorými týmito vecami sa podľadáte. Ja si myslím, že treba podporiť minimálne ten zámer. No. To je realizovateľné v tejto podobe. Potrebuje dostať signál, aby sa mohol... Ale vieš, pán poslanec, chceme, aby aj v tom, keď sa to schváli, aby tam bolo napísané, že tam bude detské ihrisko. Aby z toho nebolo čisto doslova a vyslovene poviem parkovisko. Alebo garáže. Obchodné verejné súťaže. Lebo vieme, že ak my mu to predáme a on tam postaví garáže, tak a nebude tam nejaký účel daný. Vieme, čo je dneska jaká legislatíva, že dneska nie také domy sa nevieme zbúrať s parciel na černo postavené, ale tieto. No a zase, aby nás potom nenapadli tí ďalší občania, ktorí tam bývajú, povedať, tak aj my sme tam už dávno boli mať garáže tie. Čo? Je to pravda, no. Je to skrátka, skultúrny ten priestor jednoznačne. Ak by bolo v tej podmienke, že tam bude nejaké detské ihrisko, že tam bude niečo to a za zemie k tomu prosím nemám. Aj keď tam budú odstavné plochy, tak na to neštve, ale aby to zase nespravili sme si nejaké plechové budky alebo neviem čo, aj keď viem, že keď to chce, tak tam postaví niečo také, čo bude mať hlavu aj petu. Keď stáva dom za neviem koľko tisíce eur, tak mne postaví tam zase neviem čo, ale nebránil by som sa tomu tiež, môj osobný názor je. Tam je aj firma kolesa, aj keď parkovisko tam bude dobre. Ale tu je využite lepšie, ak je to teraz. No. Nebolo by dobrým signálom, keby sme bránili súkromné aktivitám a v takejto podobe. Ale pre komisiu výstavby a správy majetku mesta, aby tieto veci posúdili a prizvali si pána Juhasa, tak predbežný súhlas poviem, áno, poslanci nemali s tým problém, ale chceme mať reálnu štúdiu, nie to. Lebo toto je na pol kilo to vec. Ešte iná po zeroj strany robí. To či bude oslovať nejaké iné, to je nemá nemecké církev, s zámerom odkúpenia, to už je na ňom. Dobre, máme ešte čas.
Vážené pani poslankyne, pani poslanci, poprosil by som návrhovú komisiu, aby prečítala návrh na uznesenie. Prakticky schvaľovali sme každý bod, len aby predvedla návrh na uznesenie a či sme dačo, či dačo nedopísali jej. Nech sa páči. Aha, školení pán prednosta a pán Čimán. Školenie by bolo od 1. do 2. marca. Predpokladaný odchod je okolo 10. hodiny do obeda, piatok do obeda, s tým, že počítame nejakú hodinku 15 na cestu tam. Je zabezpečená doprava spoločne malým autobusom z DSS, kedy sme sa premiestnili do hotela Vinaj pri jazere Vinné. Tam by sme začínali obedom, aspoň taká bola predbežná dohoda, lebo ja som komunikoval s tou, teraz nepomeniem si priezvisko. Ubytovať sa môžeme až po 14. čiže tam je to trošku tá nevýhoda, že vlastne musíme absolvovať obed a možno, že začneme školenie a následne sa pôjdeme ubytovať. Čo sa týka cesty, stravy, ja neviem, ubytovania, všetko je na náklady mesta, je tam wellness, chce plavky, to nechce jesi. Je tam bowling a... Vonkajšie plávanie, vonkajšie ľad. Ešte je tam ľad. Bol som v sobotu, je tam ľad. Korčule. Takže z toho zabezpečenia, že sa týka školenia, tým plavkom, ktorým môžu divne vypadať. Ľudia ešte, počúvajme sa ešte. My sme sa s vedením mesta vlastne na tom, o tom bavili, o tej vzdialovacej časti, tak pozval som pána doktora Tekeliho, robí v tej legislatívnej oblasti, je to učiteľ na vysokej škole v Košiciach, ale okrem toho si samosprávu prešiel cez kontrolora škole. Používame ho my ako lektora práve pre tieto situácie tesne po voľbách, aby tie kompetencie prešiel to odtiaľ. Keďže tam budeme poslanci, budeme tam zamestnanci mesta, kontrolor, primátor, čiže všetky tieto zložky, ktoré navzájom tú súčinnosť potrebujú, tak sa zameriame hlavne na tie kompetencie odtiaľ to pokiaľ. Možno si povieme nejaké vizie o tom, že o rokovaní najmä som dal, venuje sa majetku, takže možno tým procedurálnym veciam pri schváľovaní o predajoch a podobne, nakladanie, takže toto by mohlo byť. A samozrejme, že nemusíme ísť podľa scenára, podstatnú časť môžeme venovať tomu, aby sme my sa pýtali na konkrétne veci, ktoré my chceme počuť a aby to bolo možno takou konzultačnou formou to, čo nás najviac chce, aby nám na to dal odpoveď. Zhruba do tých troch hodín som ho objednal s tým, že ten priestor potom po nejakej prestávke až do večere mohol byť už na to, čo pán primátor spomínal, na tie veci, ktoré ťažia nás priamo mesto. Večer to, čo pán prednosta rozpráva, je tam po večeri priestor na nejaký ten wellness plus bowling a vonkajšie plávanie, prechádzka. Ak by sme mali chuť, tak je tam aj prechádzka na to zrúcanisko Vinné, Ľudenhrad. Odporúčam, je to vlastne robené, síce teraz zima asi nebudú robiť, ale v lete tam robia, aj tak pre ostatných, v lete tam robia vlastne cez ten projekt tých obnových hradov a je to zaujímavú piničku, tu už majú to. Takže tam sa odporúčam ísť pre vás pre budúcnosť. A druhý deň sme pravdepodobne ešte ten ranný priestor ešte nechali takisto na tie naše veci. A ja som to nechal tedy s tou prevádzkarkou otvorené, že či obed si dáme, alebo zdrnieme skôr. Čiže končíme obed. Takže pre mesto priestor na nejaký hodinku a pol predvečerov a druhý deň 3 hodinky od 9. do 12. na ten priestor pre nás. Máme pripravené nejaké informácie vlastne na veci, ktoré ste sa pýtali aj tu počas predchádzajúcich zastupiteľstiev, ktoré si vysvetlíme tam. Sme to rozobrali na drobno. Aký je náš zámer, aký váš, budeme mať na to voľnú diskuziu, aby sme si pýtali.
To je možno, že práve o tých projektoch, čo beží, ak beží, beží nám toto určite, toto biologický odpad a všetky tieto veci. Od začiatku, aké projekty išli, aké sú, ktoré sú zrealizované, ktoré sú ukončené, odmonitorované, ktoré, akú stadiu, aká monitorovacia správa, ktoré sú pripravené na posudzovanie, ktoré sú schválené. Tak, všetko poprosím na úrovnú komisiu. A ešte tak, bol by som rád, aby fakt tých 11 poslancov, pretože tak sme ju zabezpečili, aby tých 11 poslancov, všetci vedúci oddelenia, 4 plus kontrolór, prednosta, ja dostal som od všetkých odpovedí, ja mám tú spätnú väzbu, niektorí ste mi hovorili. Odhlasiť sa môžem doteraz, hej? Dovčera. Tam som teraz som si poslal do slasné, ale ja som ti odhlasený. Tak, teraz som si poslal. Takže tieto veci, lebo to fakt, je to viac menej o 2 týždne, necelé, takže by sme potom tu zase nerobili z toho. Ja škrtím, lebo ja mám kardiologický kolmet, takže ja idem škrtím. Čo len potrebujem? Že reakciu skôr, ale nie, ja som ti písal SMS-ku. Dobre, nech sa páči, návrhová komisia zhodnoť alebo prečítať celé uznesenie. Hlasovať sa už o ňom nebude, hlasovali sme o celom čase. Nech sa páči. Chlapci, ešte sme neskončili. Ten je na vedomie. Kontrolu plnenia uznesení sú stanovujúceho zasadnutia a prvého zasadnutia mestského zastupiteľstva. Správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Giralčovce za rok 2018. Po tretie správu hlavného kontrolóra a kontrolnej činnosti do 11.2.2019. Po štvrté informáciu o prijatí organizačného poriadku Mestského radu Giralčovce. Po B schváľuje program druhého zasadnutia mestského zastupiteľstva. Po druhé schváľuje odloženie žiadosti o poskytnutie dotácie z rozpočtu mesta v zmysle VZN číslo 2 2016. A po tretie schváľuje zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemku parcely registrace katastrálneho operátu CKN 1377. Čo je musím ďalej. Dobre, takže toto. Po štvrté schváľuje účel investičný zámer na odstavovanie 19 bytových jednotiek, ktorá bude zhotovená v súlade s projektovou dokumentáciou vypracovanou inžinierkou Evou Kupčihovou a schválenou stavebnou konaní. Investičný zámer na obstarávanie súvisiacej technickej vybavenosti zložení vodovodná prepojka, splášková kanalizácia, teplovod, NN rozvody, odberateľné elektrické zariadenie, verejné osvetlenie, skrmené plochy, dažďová kanalizácia. Účel na obstarávanie nájomných bytov na základe zmluvy o dielo za cenu vo výške bytový dom a 963 786,90 €. Uzatvorenie zmluvy o dielo so zhotoviteľom PHS AS Bardejovská 15 Ľubotice. Financovanie, spôsob financovania obstarávania nájomných bytov v bytovom dome úver zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 55% z 963 786,90 €. To je 530 082 795 €. Dotácia z ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky vo výške 45% z 963 786 90 433 704 105. Vlastné zdroje obce vo výške 0. Spôsob financovania obstarávania súvisiacej technickej vybavenosti. Vodovodné, splášková kanalizácia, strúdne bloky, teplovod, rozvody, odborné elektrické zariadenie, verejné osvetlenie. Záväzky. Záväzok obce dodržiavať pri prenájme bytov a uzatváraní nájomných zmluv ustanovenia paragrafu 22 zákona číslo 443/2010 zbierky zákonov o dotáciách na rozvoj
rozvoj bývania a o sociálnom bývaní, z nich neskorších predpisov, záväzok obce dodržiavať nájomný charakter bytov po dobu lehoty splatnosti úveru do štátneho fondu rozvoja bývania najmenej po dobu 20 rokov. Záväzok obce zriadiť záložné právo na zachovanie nájomného charakteru bytov obstarávaných podľa zákona číslo 443/2010 zákona o dotáciách. Záväzok obce zriadiť záložné právo na nájomné byty obstarávané podľa zákona číslo 150/2013 zbierky zákonov o štátnom fonde rozvoja bývania v znení zákona číslo 276/2015 zbierky zákonov prospech štátneho fondu rozvoja bývania. Podanie žiadosti o poskytnutie dotácie na obstarávanie technickej vybavenosti v zložení vodovodná prípojka, splášková kanalizácia, spevnené plochy, dažďová kanalizácia podľa zákona číslo 443/2010 zbierky zákonov o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní v znení neskorších predpisov z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Po piaté, dohodu o spojení škôl rôzneho druhu a typu a o zmene zriadovateľa gymnázia Dukelská 30 v Giraltovce. Po šieste, schvaľuje štatút mesta Giraltovce. Po siedme, rokovací poriadok mestského zastupiteľstva Giraltovcia. Po osme, rokovací poriadok mestskej rady Giraltovcia. Po deviate, rokovací poriadok komisií mestského zastupiteľstva Giraltovcia. Po desiate, schvaľuje Annu Medvecovú za členku komisie sociálnej, zdravotnej a bytovej. Po 11. schvaľuje Martina Jablovského za člena komisie výstavby. A po C uznáša sa v bode 1 VZN číslo 1/2019 o zásadách hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Giraltovce. Po druhé VZN číslo 2/2019 o podmienkach používania symbolov mesta Giraltovce. A po tretie VZN číslo 3/2019 a uskutočňovania verejného zhromaždenia mesta Giraltovce. A po D ruší VZN číslo 1/2014, ktorým sa stanovujú zásady udeľovania čestného občianstva mesta Giraltovce, ceny mesta Giraltovce a ceny primátora mesta Giraltovce. Giraltovcia dňa 18. februára 2019. Dokon tam ešte ukladá oddelenie výstavby riešiť výtok alebo túto žumku. Odporúčam. Ďakujem, nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, ešte dotazy k uzneseniu. A dnes sú, ja záverom chcem sa všetkým poďakovať za účasť, 100% účasť na mestskom zastupiteľstve. Myslím, že prešli sme vesne všetky vody, ako sme mali, až na ten jeden, k tomu sa vrátime. Možno aj tam bude trošku času na toho 1. 2. marca, aspoň informatívne povieme, aj tam môže Iverka doniesť to vyúčtovanie, ktoré aké majú. Tak je koniec mestského zastupiteľstva. Čiže ešte raz ďakujem veľmi pekne, teším sa potom na stretnutie toho 1. marca. Ďakujem. Už je koniec? Už je koniec, nech sa páči.